presúvame sa autom na ďalšie pekné miesto, ktoré je v okolí nášho pobytu. Volá sa Chiaira Waterfalls Park. Ideálne miesto na trávenie voľného času, hlavne počas takýchto sviatočných dní. A dúfam, že tie vodopády a most, ktorý je tam spomenutý, a ďalšie pekné miesta, nielen na oko, ale aj na spríjemnenie pobytu, budú stať za to. Tak sa vám odtiaľ opäť zase prihlásim. Za mnou môžete vidieť, dole je v pozadí peniaci sa vodu z vodopádov, takže nám to prechutnať takýto letný pohľad a my samozrejme pôjdeme preskúmať a objaviť tie najkrajšie uhly, aby som sa mohol podeliť s vami o tú peknú prírodu. Práve táto rieka sa spája aj s rybolovom povestného norského lososa, ktorého by tu malo byť neúrekom, a verím, že budeme mať šťastie a nejakého tu zazrieme. Je oficiálna sezóna, kedy si môžete zarybarčiť v tejto rieke a mať z toho zážitok. Začína 10. júna a končí niekedy v auguste. Takže pre toto jarné obdobie by malo byť časom, kedy sa tu tie lososy chodia trieť, aspoň myslím. Ak nie, tak ma opravte. Naozaj veľmi pekné miesto. A na podiv tu nie je až toľko veľa ľudí, ako sme zvykli stretnúť na tej kamennej pláži alebo na podobne iných atrakciách počas týchto sviatkov. Tak si to vychutnávajte s nami. O tomto moste píšu, že je to architektonický schvost, tak sa ideme po ňom prejsť a zistiť, či je to naozaj tak.
Pekné. Priatelia, počujete ten zvuk duňacej sa, valiacej a peniacej sa vody? Pozrite, nádherná krajina. Skutočne už chýbajú len skakajúce lososy. Snáď ich nájdeme o chvíľu. Milí priatelia, ešte sa s vami chcem podeliť o nejaké postrehy, ktoré tu vlastne vidím v tejto krajine. Sme už asi na druhom, treťom takom mieste, ktoré je turisticky atraktívne. Chodí tu veľa turistov a ani, keď si všimnete, ani jeden, ako u nás povedané po východňarsky, podpapierník, žiadne odpadky, žiadne servíčky po vykonanej malej potrebe, ale takéto pekné domčeky označované srdiečkom, hlavne pre dámy alebo dievčatá a guličkou pre pánov. Zapadnú krásne do koloritu, sú z dreva a príroda pri tej prechádzke je naozaj na oko panenská. Toto naozaj oceňujem, že dbajú na tú čistotu, lebo mne stačila krátka prechádzka po tatranskom chodníku, ale skutočne tam vidíte na každej zákrute niečo v tráve, niečo v kríkoch a tu som sa s tým ešte nestretol skutočne. Tak, berme si príklad. Snáď k tomu aj u nás takto dospejeme. A vlastne berme si príklady z týchto takých lepších vecí. Našiel som tu ešte takú jednu pozoruhodnosť. Blízko vodopádov som našiel pec. Kto by vedel, na čo mohla slúžiť, alebo čo v nej môžu tuto pri tej vode vypaľovať? Keramiku? Grilovať v nej asi nebudú, čo? Ak by ste niečo vedeli, aby ste vedeli, na čo to mohlo slúžiť, napíšte.